Takže, dobrý večer. Som Štielový. A dnešnú hlavbu by som začal takým krátkým zhodnotením týždňa. Tento týždeň ma zaujala taká jedna vec. Že vraj som počul, že v Lomničke medzi cigánmi boli dobrovoľníci. Neviem, či to je pravda. A z toho mi vyplývajú veci. Ak je to pravda, tak je to strašné. Je to strašne dobré. A tá druhá vec, ak to pravda nie je, tak je to strašné. Strašne zlé, lebo tým chudobným nemá to pomôcť. V každom prípade je to strašné. A ja teraz na úvod týchto našich relácií poprosím náš zbor. Oni sú taká kapela, z ktorého chodia po svete a robia rôzne koncerty. A tak ich poprosím, aby túto reláciu začali prvou piesňou, a volajú sa Three Gypsies. Ďakujem kapele. A teraz tu mám troch hostí, ktorí nám predstavia svoj život. Sú to hostia chudobní, a nie sú to františkáni. Kapucení, rovnozájemní ľudí. Oni sú chudobní a predsa majú všetko. Tak teraz poprosím, aby medzi nás prišiel Bigenčí. Ďalej.
medzi nami chcem privítať a zároveň poprosím, aby prišla Eršika. A do tretice, aby sme boli kompletní. Ešte zástupcu dnešného životovolania z inej strany. Kristína Oračková. Kika Pesáca. Takže, vítajte. Vítajte u nás. Vy ste ľudia, jak by sme povedali, my ľudia z normálnej spoločnosti, vy ste ľudia vytesnení, ste na okraji, až by sme povedali papier spodina. Aké to je? Eržika, aké to je? Byť spodinou? To je super. Nerozumiem, čo hovoríte, nerozumiem, nerozumíme. Čo hovoríš? Dopadne. Takže skúste nám tak popísať, skade ste, troška sa predstavte a potom máme ďalšie otázky. Tak môžeme začať, môžeme Kika začať. To ja som z Lomničky, no tam my tam žijeme normálne, tak normálne tam žijeme. Ta deti máme, robotu nemáme. Koľko máte deti? Ta ja koľko mám? No. Ta 9 ja mám detí. 9 iba. Ale už mám jednu čata. To všetko stíhaš? No to tam iná ostala, ta muši. Tak to bude robiť, samozrejme. No i tam máme také, že stričky k nám prišli, 4 sú, i 2 krašajú, kňazov máme. No toto nám pomáhajú, ináč nikto to nám nepríde, nikto. Ani do toho spodanice to nám nechodza. Tak je pravda, nikto to nám nechce prísť, nezmyslím. Teraz, Eržika, ty si prišla, ak dobre viem, z Lubice? Ja som z Lubice a moja mama sa bola Lubica. A čo tam robíš? No tam žijem, ne? Čo by som tam robila? No a by si nám nejak mohla popísať? No tam žijem v 12 v takej jednej obrovskej obývačke, ktorá má, že, no asi, že neviem koľko metrov štvorcových, ale je veľká, zmestíme sa tam. Máme aj jednu posteľ, keď je dobre, tak sa na nej aj vyspím, a keď je zlé, tak spím doma, na zemi. Ďakujem. Vyveči. Hovor. Tak čo by si chcel počuť, bracho? Ty si, som pred časom čítal, keď farár krásne hovoril, že pošleme do takých lapec spasy, alebo ho prijal. Keby si, tak prečo si povlastnil? Čo si spravil? Tak s radosťou. No, ja som mal už od začiatku ťažké detstvo. Neviem, spočiatku to začalo tak, že vlastne ja som kradol máme šminky, rúž. Neskôr to už začalo byť také tvrdšie, no. Keď si niekým z výplaty som si poťahol 100 eur, že niekto nezistí. No a potom som vlastne tak prechádzal do horšej partie, drogy, kde sú úplne ťažké veci. Ešte viac som začal kradnúť, vylúbil som banku. Tak potom som si to prečítal, bol tam 10 rokov na tvrdo a keď som vyšiel, čo som do Žakoviec. Ďakujem vám. Takže môj také zhodnotenie. Vidíte, že sme rôzni. A každý máme šancu.
super huby. Tak ja som varila šešovicovú polievku dneska, tá lepšie by bolo, keby huby som do nej dala, no tak ste tak to nejaké. Tak buďte taký dobrý a láskavý. Tak nebuďte taký. Tak sa to mňa robíte, no to je jednoduché. Ďakujem. Cigu sme nedali. To vidíte to? Dáte si so mnou cigu? Ja nefajčím. A pijete aspoň? A tam čo vy ste za človeka, vás to pak uloví šváca. Čo toto je? Nuž. No obhajuj sa. Poprosím, kapelu. prvej časti relácie sme mali medzi sebou ľudí chudobných až na pokraj biedy. Videli ste, čo spraví cigareta alebo jej absencia, ale medzi nami sú aj ľudia, ktorí takýmto ľuďom pomáhajú. Ja by som teraz poprosil, aby medzi nás prišiel Tomáš. Hanna. Tak, najprv by som poprosil našich hostí, aby nám... Oni totižto... Oni boli aj v Loničke, boli v Žakovciach, v Lubici a pracujú s chudobnými ľuďmi. A mňa by teraz zaujímalo, aké to je Tomáš. Tak naozaj to bolo náročné, veľmi ťažké. Ja som chcel ešte povedať teda, že som nikdy nevidel, že kamerálka. To je super. Áno, keď sa samozrejme to treba ísť do prostoru, do mužských sa vrátim. Ja by som chcel povedať teda všetkým divákom, teda aj vám, že aj kolegyne, teda, že boli sme s takou partiou veľkou, asi čo ja viem, tak dá 80 ľudí. Tak sa to tak nazbieral nejako postupne, ja neviem, či to napadlo vôbec, ešte 50 eur nám dali. Tak ale postupne sa teda naschádzali a my sme ich privítali v Podolinci. No a po krátkej namáhavej púti asi 4 km z Podolinca, ste takí vážni, z Podolinca z Podolinca do práve tej Lomničky. Áno. Myslím, že tu nejaký boli predpár. Áno, boli tu. Vlastne
bolo ako super. Že... Čo ste robili v tej vodničke? Tak boli tam rôzne hry, išli sme hrať fotbal, tancovalo sa. Čo sa tam robilo ešte? Volejbal sa tam hral, niektorí spali, teda to som povedal. Každý bol zapojený, lebo snažíme sa teda, aby každý sa zapojil a slúžil tým ľuďom, aby videli, že títo ľudia vedia takisto žiť. A vedia teda spraviť ten deň aj tak nejako prospešne, pohybom, zábavou a nielen Ďakujem. Ty si voláš kiepať vrhu a ty si tam preku pracovala s tými chlapcami. Mňa by zaujímalo, že ako vlastne oni prežívajú tam, to, že tam sú. Oni sú veľmi šťastní, že sú tam. A čo sa tam, čo ťa tam najviac oslovilo? Najviac ma oslovoval Tono, že zvyčajne dobrý deň, až ahoj. A teraz sa opýtam takto. Čo UFO? Ako prijal UFO, že mu tam prišlo zrazu 80 ľudí, ktorí chceli pomáhať. Tomáš. Zase druhá otázka. No, takže prehodí sú relácie. Aha. Tak, keď sme videli raz na Omši a predtým bola som ešte narodil práce a na tom si dal záležať. Kam ťa poslal? Kde si robil? Ja som bol práve tie, čo si myslel, že Hanka bola, tak bol som ja, tie prvý. Hanita nebola tie prvý sekať a ja som nebol sekať. Ja nesekal som, no a boli sme na prvý. Dobre. Máme ešte poslednú otázku. Diváca otázka z internetu. Máme na našich hostí ešte internetovú otázku. Že mail je venovaný hlavne Tomášovi a Hanite. Že pozdravujem Tomáša a Hanitu, som Jožko z Podolnica a chcel by som sa opýtať, že ako bolo Levoči na 13. Ako bolo na Mariánskej hore? Na Mariánskej hore bolo teplo. Pekne. Tomáš, čo povieš ty, neviem, si to ty môžem použiť. Sú to také náročné otázky. Otázka znie na 13. Toto je skutočné, toto nie je vymyslené.
by sme ešte, predtým než sa rozídeme, aby nám zaspievali piesň. Takže, vážení televízní diváci, náš čas sme vyčerpali a našich hostí takisto, ja im pekne ďakujem. A teda my môžeme sa rozhodnúť, či budeme ľuďom pomáhať, alebo sa staneme toho s Putinom. Ďakujem pekne.